trošku ďalej oproti tej včerajšej výpovedi, to vieme, že ste mali dobré referencie na tohto trénera Koikonena. Čo v rámci tej debaty, čo ste mali s tým, čo budete od neho očakávať, na čom ste sa dohodli, určite ste s ním už hovorili? Tak samozrejme, budeme od neho očakávať profesionalizmus, na aký sme v našom klube za posledné roky zvyknutí. A môžem povedať, že už z prvých hodín konverzácie s Tukom mám veľmi dobrý pocit a verím, že to je správne nastavené. Vy by ste povedali, čo on povedal, že na čo by sa chcel zamerať? Lebo je to mladý tréner, prvé skúsenosti pri seniorskom oddelení. Tak samozrejme si myslím, že určité veci by mali zostať v našej kuchyni, takže do nejakých detailov by som nechcel ísť, ale ako hovorím, zamerať sa na tie malé veci a aby sme robili všetko na 100%. Čo sa týka možno kádra, možno by ste uvažovali o nejaké posile, už Adam sa vás včera pýtal telefonicky, ale každý deň je iný, prináša niečo nové, tak možno... Už to príde aj nejaký fín? Ako nič nevylučujem, je to Tuko prvý deň, samozrejme potrebujeme sa spoznať, potrebuje spoznať svojich hráčov, takže nie je to úplne otázka na dnešný deň, ale hovorím, je pred nami ešte 20 zápasov, takže ešte určite je pred nami veľa roboty a času, takže nič nevylučujem. I've heard good about the organization and a great challenge for me to start my experience in Slovakia, pretty much. I've heard good things, there's a good management and good opportunity, good challenge to come here and make the most of it. Takže počul som vlastne o Banskej Bystrici, že to je dobrá organizácia, ktorá v posledných rokoch proste dobre robí hokej. Je to pre mňa taká výzva a myslím si, že je to dobré začať svoju kariéru ako hlavného trénera v mužoch práve v takomto klube. Of course the goal is to make the playoffs, that's obviously the biggest one. And coaching wise, like my own idea is to develop the game that the team plays, like every day we get better, that's the goal, but result wise the goal is to be in the playoffs, that's for sure. Najväčší cieľ pre mňa je vlastne dostať sa do playoff a samozrejme pracovať s týmom tak, aby sme sa ako tým zlepšovali každým dňom, aby proste sme dobre hrali. It's a brand new experience pretty much. I didn't know any of the players and it's like everything is new. Všetko je vlastne nové, není to, nepoznal nikoho, čiže je to pre ňa taká nová skúsenosť celkovo. No idea. I'm just focusing now for this team and to get to know those guys on the locker room and develop our game and then tomorrow we're going to discuss more about Detva. Momentálne vôbec nevie nič o Detve, snaží sa sústrediť na toto mužstvo, aby proste naša celá koncentrácia je proste naše mužstvo. A potom, keď tieto veci si doriešime, tak budeme riešiť supera, proti ktorému hráme.